Ktoré AI je najlepšie? Je to tu 22. čo vytváram hru ako maturitný projekt. Ale keď som bol na oslave, tak toto je jediné, čo vám môžem z dneška ukázať. A napadlo mi, keďže je piatok a mám dobrú náladu, poďme zistiť, ktoré AI má najlepší zmysel pre humor. Každé AI dostalo rovnaký prompt dať herný vtip. Ako prvého tu máme ChatGPTho. Prečo hráč nikdy nezavolal svojej priateľke späť? Pretože keď mu napíše, potrebujeme si prehovoriť, myslí si, že je to sidequest. OK. Ako ďalší tu máme Claude. Prečo hráči Dark Souls nikdy nechodia na terapiu? Pretože sú už zvyknutí na nekonečné utrpenie a stále sa vracajú po viac. OK, Gemini. Prečo bol programátor zlý v pokeri? Pretože si vždy nechal zálohovať svoje žetóny. Grok. Prečo Creeper z Minecraftu vždy vybuchne na party? Lebo je to veľmi výbušná osobnosť. Posledný tu máme Microsoft Copilot. Prečo si NPC nikdy nedajú kávu? Lebo nemajú žiadne questy na prebudenie. OK, AI stále nevie robiť vtipy. Napíšte prosím niekto do komentárov nejaký dobrý vtip. Nech sa všetci zasmejeme.